Jo, takže čaute ľudia, ja som Michal a ja vás vítam pri mojom novom videu. Dneska sme tu vlastne asi prvýkrát po mojej pauze. No a dneska si ukážeme opäť server Craft.cz, ktorý mal narodeniny. To bolo ešte vo februári, ale teraz si to idem splniť, pretože som to ešte nerobil. Takže happy birthday, vítej na narozeninové eventu. Prvý úkol, nájdi jedno z bingo prasat. Neviem, čo to znamená, ale ideme asi prehľadať všetky prasatá. Každopádne skúsim nájsť bingo prasa, jak sa tam písalo. Nie si bingo prasa. Nie si bingo prasa, ani ty nie si bingo. Ty nie si bingo prasa, ty nie si bingo. A few moments later. I will kill you. 3, 2, 1, go! Tak som v pohode prešiel bludisko, no potom som uvidel. Thousand years later. No a pri západe slnka sa s vami rozlúčim. Takže narodeninový event máme úspešne za sebou zvládnutý. No a teraz by som sa s vami chcel ísť pozrieť na takú jednu vec, ktorú mám. A to je táto čestka. Jednak mám tu 8 diamantov a kým ste neboli, tak mám takmer full diamantový set plus mám diamantové veci. Plus mám svoj skin. No a čo si dneska ukážeme je, ako ste už pred chvíľou videli, že som vlastne splnil narodeninový event, za čo som dostal
týchto 5 kľúčov, lenže kým ste tu vy neboli, tak i ja som týchto kľúčov získal ďalších. Takže toto všetko dneska pôjdeme využiť, pôjdeme to otvoriť a uvidíme, čo z toho dostaneme, nejaké výhodné veci a sám som na to zvedavý, čo z toho vôbec môže padnúť. Teraz sa to bude trocha lagovať. Yes, tuto to je. O pár otváraní neskôr. Získali sme akýsi dobrý krompáč, akúsi zbraň, akýsi ďalší krompáč. Takže, jo. Asi by som to videl, že by to bolo všetko pre toto video. Ďakujem, že si sa pozeral až sem. V prípade, že si ešte nevidel môj úžasný Minecraft minifilm, tak si ho pozri, máš ho práve teraz na obrazovke. A niekedy na budúce. Zatiaľ čaute.